Musím priznať, že technológia nám skutočne mení život. Kto by si bol pomyslel, že sprchové hlavice spred 20 rokov budú v porovnaní s dnešnými tak zastarané. Alebo dokonca tie spred 10 rokov. Sprchové hlavice dostupné na trhu sú dnes jednoducho neakceptovateľné. Slabá kvalita, obmedzené funkcie, žiadna filtrácia, slabý tlak vody. Ak doma zdieľate jednu sprchu, určite oceníte túto sprchovú hlavicu, prestaňte používať tie staré, neúčinné sprchové hlavice, ktoré sa rýchlo zanášajú a nikdy vám nedajú pocit skutočnej čistoty. Táto sprchová hlavica sa jednoducho inštaluje, stačí ju naskrutkovať na prípojku a ponúka viacero funkcií. Jednoduchým otočením si môžete vybrať zo 6 rôznych režimov prúdenia vody, okrem toho je vybavená vysokotlakovou tryskou, ktorá zabezpečuje vynikajúce čistenie, a čo je najdôležitejšie, využíva technológiu tlakovej akcelerácie. Pre domácnosti s nízkym tlakom vody je to hotový zázrak, vyskúšajte ju hneď teraz, je v akcii a ponúka skvelú hodnotu za peniaze. Táto veľká textilná sprchová hlavica je vysokej kvality a za dostupnú cenu, kúpte si ju teraz. Ak sa vás niekto opýta na jej nevýhody, môžete mu ich spomenúť, ale až používatelia sami pochopia jej skutočné výhody, naozaj môžu pocítiť ten svieži pocit zo sprchovania. Či sprchovú hlavicu potrebujete alebo nie, vypočujte si ma a pozrime sa na cenu nižšie, je skutočne na svojom minime, má veľký panel s priemerom 13 cm a veľmi vysoký prietok vody. Tento produkt má silný prietok vody a dodáva sa s čistiacou tryskou, ktorá sa zvyčajne nachádza iba pri vysokokvalitných modeloch, určenou na čistenie toalety alebo podlahy. Ponúka 6 režimov striekania, je vhodná pre všetky vekové kategórie a čo je najdôležitejšie, jej kvalita je vynikajúca, žiadne rozpadnuté diely, žiadne úniky, žiadne upchávanie, je vyrobená z vysokokvalitných materiálov, odolná sprchová hlavica, ktorá vám vydrží. Kúpte si ju hneď.